Predstavte si vymyslené miesto, systém alebo stav spoločnosti, v ktorej je všetko dokonalé. Niečo ako raj na zemi. História nám hovorí, že každý pokus o nastavenie tohto dokonalého raja na zemi, inými slovami utopie, sa vždy skončilo presným opakom utrpením a veľkou nespravodlivosťou, čiže dystópiou. Aké znaky podľa vás prevádzajú dnešný svet a spoločnosť, v ktorej žijeme? Vykazuje dnešná spoločnosť snahy o nahradenie starého sveta nejakým novým a lepším? Zaznamenávame snahy o kontroly, sledovanie, dodržiavanie nejakých nariadení a vytváranie absolútnej poslušnosti, nič nespochybňovať a myslieť si len to, čo je dovolené. Pozrieme sa na to spolu v dnešnej 20 minútovke, ktorú vás prevádza Marian Kapusta. Je mi veľkým potešením, že tak ako každý pondelok, aj dnes sa vám môžeme prihovárať a prinášať vám zaujímavé témy, ktoré pevne verím, že rozšíria váš obzor a posunú váš život dopredu. V mene celého nášho 20-minútovkového týmu vám ďakujeme za vašu priazeň a podporu a za to, že naše relácie šírite a zdieľate ďalej, aby sa mohli dostať tam, kde sa majú dostať. Všetky naše videá a témy nájdete na našom YouTube kanáli. Mimochodom, budeme veľmi radi, keď nám dáte aj váš odber ďalej na našich sociálnych sieťach, podcastoch alebo na stránke 20minutovka.sk. Pevne verím, že moje úvodné slova vo vás vypôsobili očakávanie a minimálne zamyslenie sa nad stavom spoločnosti, v ktorej dnes žijeme. Budeme sa baviť o znakoch dystopie a ak náhodou tomuto slovičku nerozumiete, pozerajte nás ďalej. Budeme sa o tom rozprávať tak, aby to bolo zrozumiteľné a aby to pochopil každý. A možno po skončení relácie budete vidieť veci tak, ako ste ich predtým nevideli. Hosťom dnešnej 20 minútovky je pastor a ITčkár Michal Tausk. Michal, veľmi rád ťa vidím. Ahoj. Ahoj. Som veľmi rád, že si si našiel čas, že si prišiel do Martina. Nemáš to síce ďaleko, ale preca. No, nemal som to dneska ďaleko. <laughs> Jasné. A som rád, že, som, že tu môžem byť. Áno, viem, že si poblíž na dovolenke, užívaš si s rodinou. Áno, <laughs> Tým pádom som naznačil, že máš rodinu. Predstav sa nám, prosím ťa, že kto vlastne si. Dobre, takže uh, ja som Michal. Uh, viacerí ma určite už poznajú. Jednak uh, som pastor, ako si povedal. Som ITčkar povolaním. A uh, uh, mám manželku, dve cery a dovolenkujeme teraz. Ďakujete, výborne. Ja ti teraz chvíľku nedám odpočinúť, lebo ťa budem vyspovedať o téme, ktorú sme sa dohodli. O čom to teda bude dneska? Tak hovorili sme o tom, že by sme načrtli tú tému, lebo ja sa e, zaoberám e, v podstate e, sociálno- politicko, takýmito otázkami. Zaujíma ma to, a zaoberám sa tým, takže dneska by sme možno sa porozprávali o tej dystopii. A musím povedať, že veľmi rád ťa vždy počúvam, keď máme možnosť sa porozprávať, lebo... Tie veci, ktoré máš ty načítané, o ktorých hovoríš, tak naozaj ja len pozerám, že, že máš naozaj veľký rozhľad. Hovoril si, že ideme hovoriť o dystopii, ale musíme spomenúť aj utopiu. Utopiu, ako, ako prvé. Takže čo je to utopia? No, je to, je to uh, taká predstava, že uh, môže existovať uh, dokonalá spoločnosť napríklad, hej, alebo dokonalý svet. A o toto sa pokúšali mnohí a keď sa o to pokúšali, tak e, žiaľ hej, lebo e, tam si treba položiť niekoľko otázok, hej, že ako e, dosiahnuť dokonalú spoločnosť, ako to má vyzerať, podľa koho predstav, a podobné otázky. Hej, lebo e, pokusy tu boli e, mať napríklad jednu rasu. Hej, e, e, vieme, keď poviem, že to je, bol Hitlerov pokus. Uh, bol, boli to pokusy vytvoriť dokonalú spoločnosť, Stalin mal ďalší pokus, uh, bol, to, bol to komunizmus napríklad. Hej. Vieme, že komunizmus má uh, nejaký ideál, má nejakú predstavu o tom, ako by mal vyzerať svet, ako by mala mal vyzerať spoločnosť, ale uh, všetky príklady v histórii vidíme, že končili v skutočnosti dystopiou teda opakom utopie. Takže dystopia je opak utopie. Takže dystopia je opak utopie, presne. A, a... utopia teda není šanca, aby sa nejako o, naplnila, alebo aby bola nastolená. No, každý, každý diktátor podľa mňa... Uh, mal túto myšlienku a túto predstavu, že niečo takéto je uh, uskutočniteľné, ale nie je. Uh, vieme to jednak z histórie, ale vieme to aj na základe písma, na základe Biblie, pretože uh, niečo také ako Utopia tu nemôže byť, dokiaľ Ježiš Kristus nepríde a neurobí uh, tisícročné kráľovstvo, ale ani to nebude uh, to, čo by sme mohli nazvať uh, Nebom, hej. A tá dystopia musí byť určená alebo lokalizovaná na celý svet, alebo iba na danú nejakú oblasť alebo časť sveta. To môže byť aj štát jeden napríklad, hej, alebo nejaká jednotka iná. Tak povedzme si nejaké princípy tej dystopie, keď sme sa o nej rozprávali, že aké to má nejaké črty charakteristické, aby sme spozornili. No, ja tu mám nejaké poznámky, takže e, mohol by som povedať štátna kontrola. Hej, to je, uh, ako vyzerá dystopia, uh, taká dystopia. Uh, strata individualizmu, potom je tam problém prežitia a technologická kontrola ľudí. Hej. Rozoberme si ich skratke, lebo máme na to iba 20 minút, takže Jasne. poďme, poďme na, tú, na tú štátnu kontrolu. Ako sa prejavuje táto štátna kontrola? Uh, pozri, keď budeme o tomto hovoriť, tak vieme si uh, určité veci pozrieť, čo sa dialo uplynulú úplnú dobu. Hmm. Hej, lebo máme tu za sebou uh, už možno skoro 3 roky. Ďakujem, uh, je to za nami asi už. Je to dúfajme. už za nami, takže môžeme o tom otvorene rozprávať. <laughs> Predtým to nebolo také jednoduché štátna kontrola, hej, napríklad ľudia musia dostať povolenie na stretávanie, cestovanie, na nakupovanie. Samozrejme, vždycky je to pre vaše dobro. Hej. Robíme to pre vaše dobro, pre vašu bezpečnosť. V tvojom najlepšom záujme je, musíš zostať doma. Hej. Dvojmetrové rozostupy a tak ďalej. A tak ďalej. Hej. Čo sa týka druhého bodu, to je strata ano, str individualizmu, strata individualizmu, presne, dobre si pamätáš. A nemôžeš myslieť sám za seba, hej. Si uh, súčasťou nejakého kolektívu a dokonca súčasťou nejakej uh, nadradenej autority, ktorá ti povie, čo si musíš myslieť, hej. Sú samozrejme médiá, a médiá ti povedia, ako máš rozmýšľať, čo si máš myslieť, čo môžeš hovoriť, čo nemôžeš hovoriť a tak ďalej. Uh, určité inštitúcie ti povedia, čo si máš myslieť, hej, takže to je strata individualizmu a potom je, potom je uh, prežitie, áno, prežitie. Uh, problém prežitia, hej, je samozrejme uh, a budeme to vidieť, uh, my si predstavíme jeden film, ktorým aj odporúčam potom divákom, uh, obyčajní ľudia ledva prežívajú, elity si žijú ako prasce v žite, hej, Uh, elity nemusia dodržiavať svoje vlastné zákony. To sme mohli vidieť. Hej. Uh, tí, čo nanútili ľuďom napríklad rúška, oni sami ich nedodržiavali, oni si ich dali dole, boli bez rúšok a tak ďalej. Uh, potom boli okolo toho škandály a tak ďalej. Hej. Uh, rozostupy takisto nedodržiavali. Uh, Obímali sa, boskávali sa, všetko toto počas covidovej doby. Mm. Ale tí mali ľudia, pre nich sú zákony a oni ich musia dodržiavať. hej. Veľmi dobre to zapadlo do našej doby. Naozaj, ano, naozaj ano. celé toto si vieme, si vieme naozaj ano. na dnešku pekne ukázať, nemusíme loviť do histórie. Áno. Uh, štvrtý bod, čo som povedal, je tá technologická kontrola ľudí, hej. A teraz keď uh, v modernej, v modernom svete sú to samozrejme, je to kontrola cez kamery napríklad, cez rôzne systémy, cez aplikácie, cez uh, zbieranie biometrických údajov a tak ďalej, hej. Uh, Samozrejme, máme všetci so sebou už mobily a niekto pravdepodobne vie, kde sa nachádzame, hej, pretože všetko to má lokalizačné služby a tak ďalej. Nedávno bol uh, uh, jeden škandál, pred niekoľkými rokmi uh, Samsung vyrobil televíziu, ktorá vás sledovala. Uh, bol, uh, samozrejme, že sa potom neskôr uh, ospravedlnili. Ale je to zaujímavé, že máš doma televíziu a nesleduješ, ty, ju, nesleduješ ale, teba. ale ona aj teba, že ty usleduješ, zatiaľ keď usleduješ, tak sleduje aj ona teba. Hej. Uh, takže uh, to, čo sa teraz dosť veľa hovorí, je ten sociálny systém, sociálny systém budovania v Číne. Povedzme, že prejdeš cez prechod prechodcov a zrazu uh, je tam červená, ti idú dole body, nepustia ťa do metra, nepustia ťa do, do práce, zase získavaš menej bodov a tak ďalej. Takže je to, je to zvláštne. Hej. Mm -hmm. A potom nemáš určité výhody. Hej. A vieme, že Biblia hovorí o tom, že v posledných dobách príde jeden takýto vládca, vodca ktorý vytvorí takúto utopickú spoločnosť, ktorá sa nakoniec ukáže, že nemôžeš kupovať, predávať a tak ďalej, pokiaľ nemáš znamenie tohto človeka. Uh, hovoríme o utopii, o, o, pardon, o, o dystopii. A čo je zlé na tej dystopii? Aký to má koniec? Vieme si povedať nejaké príklady, či táto doba alebo systém fungoval niekedy? Jasné, pozri, dystopia... Uh... Vždy, keď sa pokúšali urobiť túto utopickú spoločnosť, ktokoľvek, Mao Tse-tung, Stalin, Hitler, tak vždy to dopadlo týmto dystopickým spôsobom. Mizéria, mnoho mŕtvych, milióny mŕtvych. Komunizmus samotný má na svedomí cez 100 miliónov mŕtvych ľudí. Takže tieto, tieto kostry veľmi hlasno kričia v neprospech týchto pokusov vytvoriť nejakú dokonalú spoločnosť. Pretože dokonalá spoločnosť podľa koho? A ako ju dosiahneme? Vždycky tam utrpia ľudské práva, základné ľudské práva, pretože niekto iný nanúti nejaké konkrétne správanie na toho človeka. Mm -hmm. Hej. Príklady. Máme, máme príklady dystopie, v románoch. Napríklad je veľmi známy román 1984 od George'a Orwella. Uh, treba, treba si, toto veľké dielo prečítať určite. Uh, je to dôležité dielo. Uh, ale ak si chcete napríklad pozrieť nejaké filmy, tak je tu film V ako Vendetta. To je tiež dystopický. Filmová trilógia Hry o život. Niektorí ľudia to majú radi. Uh, ja som si to trošku pozrel, ale... Uh, Nežo, to až tak nešmakuje. Hej. Ale jeden veľmi dobrý film, ktorý by som odporučil, je film Dárce. Hej. Môžu si to pozrieť celé rodiny, pretože je to taký celkom zaujímavý, poučný film. Hej. A ja musím povedať, že včera, keď sme sa rozprávali, som si ho kvôli tebe pozrel, aby ja, som vedel nejako, o čom sa vlastne bude dneska rozprávať. A aj sme si zhrnuli nejaké body. Vlastne pekne tam boli tie, tie dispotické veci znázornené a myslím si, že by sme sa to mohli porozprávať. Čiže my sme si aj tie body nejak prešli, aby sme ich pekne v týchto bodoch a. pomenovali. A cieľom toho celého bolo, že nahradiť starý svet nejakým novým. Áno, jasné. Vo všetkých týchto dystopiách, dystopických príbehoch, románoch, filmoch, vidieť približne tieto, tieto body, hej? spoločnosť je zlá a treba vytvoriť novú. Hej, vytvoria sa hranice, nesmieš ísť za tieto hranice, môžeš sa, môžeš sa e, zdržiavať len tam, lebo budeš nazvaný sebcom. Hej. A to je presne to, čo sme videli. E, Nanútiť chceli určité, určité správanie na ľudí a keď si sa nesprával, e, týmto spôsobom bol si sebec. Ešte ja, sa ťa bytám, aký má koniec teda dystopia? Dystopia, aký má konec? E, končí mizeriou, končí utrpením, utrpením ľudstva. Samozrejme, že môže sa stať v tých lepších prípadoch, že daná spoločnosť sa vzbúri, respektíve vytvorí paralelnú spoločnosť a nejakým spôsobom rozloží tú dystopickú spoločnosť. Mm -hmm. To je vlastne to, čo sme my zažili v 89 roku. Uh, druhý bod z toho filmu, ktorý sme si nejak povedali, je vymazanie starých spomienok. Čo je na tých spomienkach také, také nedobré? Keď... No, uh, zoberme si, čo robil Hitler. Hitler pálil knihy, pálil historické knihy, pálil knihy, uh, biblia sa pálili, hej, vytvoril svoju vlastnú bibliu, pozmenili sa veci. A toto sa robí vždycky, keď je potrebné uh, vymazať určitú históriu. Uh -huh. hej, pretože uh, pretože uh, pr ak ľudia nepoznajú históriu, sú odsudení na to, aby tú históriu uh, opakovali. Mm -hmm. Ďalej, čo je tam možno, to si spomenul aj pri tých, uh, že niektorí ľudia nedržiavajú zákony, je rovnosť. Že všetci sme si rovní, ale ako sa hovorí, Zauzajme. niektorí sú rovnejší. Niektorí sú rovnejší, <laughs> presne tak. Uh, ďalšia, ďalší, ďalší ten bod je rovnakosť alebo rovnosť. Uh, skôr tá rovnakosť ako rovnosť, lebo je v tom rozdiel. Uh, je v tom rozdiel. A všetci uh, sú sirovní, sa hovorí. Ale uh, George Orwell to povedal vo svieracej farme, uh, keď sa uh, tie prasa stali ako keby ľuďmi. Tak on povedal, že niektorí sú sirovnejší. Ale to je pravda. Hej. Základom je asi dodržiavanie nejakých pravidel. Aby to fungovalo, tak každý systém chce mať nejaké pravidla, aby fungoval. Áno, áno. Uh, presne. Uh, centrom tejto, tejto dystopickej spoločnosti sú pravidlá a tie sa musia prísne dodržiavať. Hej. Uh, všetci samozrejme čakali v tomto filme dárce na oznámenie nových pravidel. Hej. Uh, a tie sa môžu samozrejme stále mediť neustále. A keď si to zoberieme do, uh, do aktuálnej situácie, ktorú sme tu mali, takisto ľudia očakávali, kedy budú nové pravidlá. Hej. A samozrejme, bolo ich treba dodržiavať. OTP, OP a tak ďalej. A čo je to na pravidlá? Aby niečo dobre fungovalo, potrebujem pravidla. Biblia dáva pravidlá na život. Každý systém dáva nejaké pravidlá, tak prečo by sme ich nemali dodržiavať? Lebo keď nedodržiavaš pravidlá, tak v podstate svet spieje ako sa hovorí. Áno, nejaké pravidlá sú, sú potrebné, ale nie tie, ktoré zoberú ľuďom tie základné ľudské práva. Hej, ktoré, ktoré majú vyššiu hodnotu, ako čokoľvek iné. Tie základné ľudské práva určuje kto? Základné ľudské práva boli vypozorované, boli vyskúmané aj na základe týchto dystopických spoločností, ktoré boli v histórii. Hej. Po vojnách prišlo vždy osvietenie, dá sa povedať. Hej. Ľudia zistili, že, že sú určité hodnoty, ktoré sú za každých okolností dôležité držať a nasledovať hovorí, že po vojne príde osvietenie. Uh, verím, že tomu tak nebude, lebo v čase, kedy nahrávame túto reláciu, tak prebieha nejaký konflikt medzi Ukrajinou a Ruskom, tak dúfajme, že nedostane to až do takého stavu, aby sme otvorili oči, že hej, hej, príde jasné. nejaká veľká globálna vojna. Ďalší z bodov je precízny jazyk. Precízny jazyk to bolo uh, v tomto filme, keď si to, uh, keď si to poslucháči a uh, naši sledovatelia. Uhum. pozrú. tak budú to tam vidieť. E, v týchto dystopiách je samozrejme, sú majstri e, manipulácie jazyku, zmena významu slov, aj dneska to vidíme, e, snažia sa zmeniť význam manželstva napríklad, hej. E, že čo to je manželstvo. Hej. E, môžeš hovoriť napríklad len to, čo je dovolené v tejto spoločnosti dystopickej. Hej. Nemôžeš nič spochybniť. Uhum. Hej, v tom filme bolo celkom zaujímavé, že nedotýkaj sa osoby mimo rodiny. Že prečo sa nemôžeš dotýkať nikoho okrem svojej rodiny? Akože je to, dáva to zmysel, áno. ale až tak striktne. Áno, zase, sa to, zase to vieme e, pripodobniť tomu, že tie dvojmetrové rozostupy. Hej. Počkaj, a potom ako sa majú rodinové deti, keď sa nemôže dotýkať nikoho mimo, alebo ako, a, ako to celé potom je myslené? Tak myslím, že v tom, e, v tom filme e, tam je taký, tak, vznikol taký románik, že, medzi chlapcom a devčaťom, ale môžeme vidieť uh, aj uh, v tom ďalšom, tu je, uh, že každé ráno si museli dávať liek a ten liek, uh, oni si mysleli, že, že ten liek uh, im nejako pomáha uh, v tej novej spoločnosti, ale v skutočnosti to bolo o tom, aby ich trošku otúpil, hej. A teda oni tam nemohli sa, sa stretnúť a, a dať si napríklad pusu. ale v tom filme budú vidieť, uh, určite si to pozrite, hrá tam Jeff Bridges a hrá tam Meryl Streepová a je to veľmi zaujímavý film na zamyslenie. Uh -huh. Zamýšľam sa nad tým, že bolo tam ďalší z bodov, že nos svoje pridelené oblečenie. Presne, nos svoje pridelené oblečenie. Každý mal svoje pridelené oblečenie. Dneska, ako to bolo, musíš mať rukavice, musíš mať uh, rúško. Uh, zase hej, pripodobňuje sa to tej dystópii, pretože boli tieto veľmi silné pravidlá a mali sa dodržiavať, ale čo bolo zaujímavé, uh, tak má to určitú paralelu alebo súvislosť s tým, čo sme zažili my, mm -hmm. spolu s, uh, vlastne v súvislosti s tým, čo... Uh, si viete pozrieť aj v tom filme. Ako keby v spoločnosti to bolo tak, že niekto určuje, kedy máš ísť von, kedy nemáš ísť von, Jasne. zakážeme. Je to taký áno. ďalší asi prvok. Áno, áno. Ale samozrejme pre nich to neplatí. Nikdy neklam napríklad. Áno, to bola ďalšia, Hovor ďalšia vec. Hovorí pravdu, dodržiavaj si, si počkaj, ako sa hovorilo, keď dodržiavaš nariadenia, tak si zodpovedný. Áno. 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 Zodpovedný voči čomu, voči komu. Uh, Samozrejme, jedna z tých vecí, ktoré tam išla do popredia v tomto filme, bolo, že nikdy neklam. Samozrejme, pokiaľ nie si politik, alebo niekto, kto, je, kto klamať môže. Politici musí. klamať musia, hej. hej. Presne tak, hej. Oni majú určité privilegia. To je jasné. Sledovanie ľudí si spomínal že aj predtým. Dneska to vidíme naozaj. O, mali sme aj relácie u nás ohľadne týchto vecí, ktoré sa dejú v technológiách, ako proste dokážu sledovať, odpočúvať, naskakujú reklamy o takých, o ktorých sa len, ani nie, že si ich vyhľadáš, ale len spomenieš, že chceš si vybieliť zuby, tak už ti budú na bielenie zubov svietiť reklamy v telefóne. Presne tak, presne tak. Totálna kontrola je o tom, že je potrebné nainštalovať čade kamery. Treba ľudí sledovať. Samozrejme, Prečo? Hej? Pre naše bezpečie. E, ja vždycky napríklad spozorniem, keď počujem v televízii, že pre vaše bezpečie, hej? pre vaše dobro. Prečo? Hej? Pretože toto bolo, toto bolo aj prípad e, e, tej veže, ktorú stavali Babylonskú väžu. Hej? E, bolo to pre ich bezpečie, aby, sa, aby bola vysoká väža aby už e, záplava, ktorá by mohla prísť, nezaplavila aj týchto ľudí. Áno. Hej. Takže áno, neustále sledovanie, stiahni si novú aplikáciu, hej, e, covid pasy a tak ďalej. Hej. E, v, v Austrálii to bolo ešte priťahnutejšie. V Austrálii si sa musel na každom mieste e, prihlásiť aplikáciou, že kde sa nachádzaš práve si musel zosnímať nejaký čiarový kód. Ale ľudia v tom žijú a nejako sú či spokojní, neviem, ale majú na výber vôbec. Tak strach je veľký, veľký hnač celej tejto mašinérie. A ľudia sú kvôli strachu ochotní pustiť svoje práva a vymeniť to za bezpečie. Čo s tými ľuďmi, ktorí neposlúchajú tieto nariadenia, alebo sa, nazvime to, chcú zbúriť No, nevyho, nevyhovujúci ľudia, a tu mám také posledné, posledné pravidlo tejto dystopie, alebo čo bolo vidieť v tomto filme, je, že určitých nevyhovujúcich ľudí posielali niekam. V tomto prípade to boli malé deti, bábetka, ktoré, ktoré plakali, nevyhovovali rôznym normám danej spoločnosti, tak ich posielali niekam. A čo to bolo? To bola skutočnosti exterminácia a dneska to môžeme prirovnať ku, ku potratom. Hej. napríklad kontrola populácie, potratové kliniky a tak ďalej. To je niečo, čo, čím sa treba zaoberať určite z konzervatívneho pohľadu. Na záver, ako by si to vedel zhrnúť? Žijeme v takejto dobe, alebo ešte sme veľmi ďaleko a sa to celé môže zvrtnúť? No, ja si myslím, ako aj preto otvára, sme otvorili túto debatu, pretože v takéto spoločnosti je možné sa ocitnúť, Niečo sme zažili za posledné tri roky, nejaké náznaky, nejaké črty takejto spoločnosti sme zažili. A je dôležité o tomto vedieť, pretože vieme, kde to končí. Vie to ísť ďalej. A určití ľudia vedia prevziať kontrolu nad občanmi, nad bežnými ľuďmi a vedia vynúcovať určité veci na ich životoch, čo nie je veľmi dobré. Hej. Takže určite treba sledovať tieto črty a znaky a dávať pozor na to a vedieť sa aj vzoprieť v určitým veciam. To sa chcel opýtať, že teda niekto do nás pozerá a je veľmi vystrašený z toho, nebuďte vystrašený, lebo, lebo je z toho východisko. A ako má taký obyčajný človek nejako, ani nie že vzoprieť, ale ako má reagovať na to, keď vidí nejaké znaky takýchto vecí? Ja si myslím, že jedna, jedna z najdôležitejších vecí, ktorá dokáže nad týmito vecami zvíťaziť je odvaha, je smelosť, je, uh, uh, aby človek nebol taký fragilný, taký ľahko, že, že sa ľahko rozbije, že sa ľahko roztopí, že čokoľvek ho rozhádže. Uh, hlavne mladí ľudia si myslím, musia dneska dať na toto pozor, lebo sa hovorí o tej uh, uh, vločkovej kultúre, že ľudia snehových vločiek, ktorí sa veľmi ľahko roztopia, veľmi ľahko ich všetko položí, veľmi rýchlo mm -hmm. sa rozplačú. A to nie je dobré. Človek musí budovať určitú húževnatosť v sebe. Taký pozbudivý vstup ti dám teraz. Pozbud nás teda, ako, ako sa nejako, ako byť odvážny. Povedal si, že odvaha je taký kľúč, alebo byť taký odvážny, proste nebáť sa vecí, nových vecí. Ako môžeme byť odvážni ľudia? Ja si myslím, že treba uh, vedieť o svojich strachoch, treba im čeliť, treba zvíťaziť uh, nad svojimi strachmi. A uh, keď príde niekto z hora, z, z, ako autorita nejaká, a bude robiť bububu, -bu -bu, tak treba spozornieť a možno začať aj spochybňovať, či to je naozaj tak. Len, to nie je moc pohodlné. A respektíve niekto si môže povedať, ja chcem mať kľud, nechcem ísť do nejakého konfliktu, tak... Samozrejme, samozrejme, presne tak. Pohodlnosť je problém. Hej. Ideálne je, keď človek má otvorenú mysel, keď človek nejakým spôsobom dokáže veci spochybniť, nezjesť ne, ne všetko, ako sa hovorí s navijákom ale veci si vedieť premyslieť, veci si vedieť prečítať, prečítať si jednu stranu, prečítať si druhú stranu, zamyslieť sa nad vecami a, a sledovať, či náhodou nejde niekomu o to, aby niekoho obral o občianske slobody. A uh -huh. aby sme to zakončili veľmi pozitívne a veľmi radosne, uh -huh. biblický pohľad na celú vec, ako by mali reagovať kresťania, ako by mali v týchto dobách žiť. Ja si myslím, že kresťania by mali byť odvážni, mali by sa pozerať do písma, mali by čerpať z písma. Uh, nebáť sa. Jednoznačne nebáť sa. Tak vám prajeme, aby ste boli odvážni ľudia, aby ste sa nebali, aby ste išli za svojimi cieľmi, za svojimi snami, ktoré máte a predsa len není zlé povedať si možno svoj názor, niekedy povedať, že toto sa mi nepozdáva a úplne ľudsky sa prihovoriť druhej strane a nebojte sa prejaviť svoj názor. Určite máte dobré, správne názory. Michal, ďakujem ti za tvoj čas. Verím, že to obohatilo našich divákov. Áno, určite. Ďakujem Maja. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami a nežite v strachu, ale žite v radosti a v odvahe.